Príjemné piatkové popoludne z Husté TV. Momentálne sa nachádzame na futbalovom štadióne v Zlatých Moravciach, kde nás čaká zápas 7. kola našej najvyššej futbalovej súťaže. Sami môžete vidieť, že futbalový štadión v Zlatých Moravciach je celkom zaplnený divákmi, tak veríme tomu, že tejto návšteve bude venovaný kvalitný futbal. A môžeme si predstaviť súpisky oboch tímov. Najprv sa pozrieme teda na hostí. V ránke s číslom 1 by sa mal predstaviť Miroslav Filipko, s číslom 5 bude hrať Srdan Grabeš, 6 Janečka, 14 Štepanovský, 10 Procházka, 11 Chovanec, 8 Mikovič, 27 Kuzma, 17 Hodek, 19 Tod, 15 Adámik. Na lavičke zatiaľ sedia náhradníci ako s číslom 25 Sabo, 7 Vyskočil, 26 Šaranc, 20 Maruško, 16 Vlasko a 31 Dobrivoj Rusov. Domáca zostava FC Bion Zlaté Moravce, bránke s číslom 22 Martin Kuciak, s číslom 5 hrá Pavlenda, 7 Kováč, 9 Sandrák, 10 Pribula, 11 Pinter, 13 Kapitán Babic. Číslo 18 Maurávik, 20 Obročník, 29 Mihálik a s číslom 44 uzatvára základnú zostavu domáceho týmu Peter Chrapan, náhradným bránkanom pre dnešné stretnutie s číslom 1 Patrik Brezina. Číslom 12 takisto sedí na lavičke vedľa tohto golmana Chren, 15 Bernát, 16 Vaniš, 17 Sabov, 19 Majerník a číslom 23 Farkaš. Rozhodcovské trio. Tým hlavným mužom je pán Dušan Sedlák, jeho asistentmi Miroslav Benko a Marian Jankovič. Náhradným rozhodcom pre dnešné stretnutie pán Štefan Leško. Venujeme sa tejto štandardnej situácii, ktorá prichádza už hneď v prvej minúte. Väčšina hráčov zoskupená na hranici pokutového územia. Až v tomto momente prichádza center, ktorý smeroval na oz ihriska, bol odvrátený braniacim hráčom Zlatých Moraviec. Následí celkom taký, dá sa povedať, aj tvrdý zákrok a troška neštandardný od Sandráka, ktorý sa viacej venoval svojom protihráčovi ako samotné lopte. Prišiel následujúci center a tu nás máme v detailnom zábere kapitána hostí Romana Procházku. Siedme kolo začíname dvoma zápasmi. Dnešný hrací deň o 19:30 a malo výkop stretnutie medzi Zlatými Moravcami a Trnavou. O pol hodinku neskôr sa môžete tešiť na zápas Mijava a Dunajská Streda, ktorý začína o 20:00 a samozrejme, že ho ponúkame v priamom prenose. Ďalšie duely sa budú hrať zajtra, ale pozrite sa na to, Trnava v druhej minúte nechce upustiť zo svojej aktívnej ofenzívy. Janečka si nedokázal vypracovať streleckú pozíciu, tak aby mohol zakončiť, následne bol faulovaný hráč domáceho tímu a prišiel hvist Dušana Sedláka. Keď sa pozrieme do tabulky, tak toto stretnutie je stretnutím dvoch tabulkových susedov. Potom ako sme cez týždeň mohli vidieť dohrávku druhého kola, tak všetky týmy majú odohraných 6 stretnutí. Podobne na tom aj Trnava a Zlaté Moravce. Trnava sa nachádza na 9. mieste. Venujeme sa tomu, čo sa deje na hracej ploche. A nakoniec ten protiútok pri autovej čiare Zlatý Moravec nepokračoval. Oba týmy majú odohrané po 6 stretnutí. Oba týmy dvakrát dokázali zvíťaziť. Jedenkrát remizovali a trikrát prehrali. Rozdiel jedine v tom, že Trnava nastrelala zatiaľ 8 gólov, inkasovala 12, Zlaté Moravce nastrelali 6 a inkasovali 10. Oba týmy majú v tabulke zhodne 7 bodov. Čiže podľa týchto štatistík by sme naozaj iba veľmi ťažko hľadali favorita tohto duelu. Môžeme hovoriť o tom, že oba týmy zatiaľ pôsobia v novej sezóne rovnakým dojmom, čo sa odzrkadluje aj v tabulke našej najvyššej futbalovej súťaže.
Keď sa vrátime späť do 6. kola, tak si môžeme zopakovať, že Trnava vyhrala nad Žilinou 1-0 a Zlaté Moravce si dokázali poradiť s Nitrou 3-2. Zápas sa hral v Nitre a Zlaté Moravce vyhrávali v tomto stretnutí 3-0. Nakoniec Nitra dokázala znížiť na rozdiel jedného gólu, ale už vyrovnať nedokázala. Momentálne nám prebieha 5. minúta. Zatiaľ sa viacej hralo pred domácim gólmanom Martinom Kuciakom ako na opačnej strane. Kuciak troška zavaril vlastnej defenzíve a Trnavčania to môžu využiť. Prihrávka do pokutového územia, toto je dobrá šanca pre hostí. Ale s číslom 27 Kamil Kuzma ako keby sám nevedel, čo chce v tom momente spraviť. Nebola z toho ani presná prihrávka, ani tvrdé zakončenie. Tá lopta mohla pravdepodobne smerovať na Andreja Hodeka, ktorý bol na pravej strane úplne voľný. A na podobné excesy si bude musieť dávať veľký pozor tento muž. Číslom 22 Martin Kuciak. Aktívnym pressingom sa prezentujú Trnavčania v úvode dnešného zápasu a to robí problémy v defenzíve Zlatých Moraviec. Domáci dokážu na túto situáciu odpovedať len takýmito nakopávanými loptami. Ale v tomto prípade sa im to podarilo. Získavajú loptu v strede ihriska. A prvýkrát v dnešnom dueli sa nám predstavil aj Miroslav Filipko so svojím zákrokom. Aktuálne pri lopte hostia, ktorí sa snažia niečo vymyslieť cez ľavú stranu. I protiútok bol zastavený po prihrávke na Sardana Grábeža. Sa snažil niečo vymyslieť Andrej Hodek. Lopta bola uprataná mimo hráciu plochu a môžeme očakávať ďaleké autovyhadzovanie od Sardana Grabeža, ktorý je aktuálne pri lopte. Prebieha nám 8. minúta, stav stretnutia bez golovy 0-0. Zatiaľ majú ofenzívne návrh hráči Trnavy. Nasledoval ďalší odkop smerom k stredovej čiare. Uvidíme, dokedy hosťom vydrží tento aktívny tlak a ten pressing, ktorým sa prezentujú v úvode stretnutia. Po pár minútach by sa mala jednoznačne hra vyrovnať. Kuciak. A zase si domáci sami zavárajú, k lopte sa dostáva Martin Mikovič. To reálne dokázal využiť ten moment prekvapenia, ktorý mu ponúkli domáci. Pozrime sa ešte raz na tento súboj. Tak braňa si hráč Zlatý Moravec jednoznačne využil tú situáciu, keď okamžite pocítil kontakt na svoje nohe, tak padol na trávnik.
A Martin Kuciak pravdepodobne zatiaľ nie je príliš spokojný s tým, čo sa deje na hracej ploche. Bolo to vidieť aj na jeho zamračenej tvári. Ale samozrejme z tejto ťažkej situácie sa môžu dostať Zlatomoravčania aktuálne len s nami. S tým, že dokážu niečo vymyslieť na ten aktívny pressing futbalistov Spartaku Trnava. Obraz hry sa nám príliš teda nemení od úvodnej minúty. Aktívny pressing hostí, ktorý robí problémy. Zlatým Moravciam ďalšia prihrávka na domáceho golmana. Nasleduje odkop v stredovej čiare. Moravík. Hráč, ktorý dokáže vždy niečo vymyslieť z loptou, našprintoval do pokutového územia, zakončil ľavou nohou. Ešte strela z otočky. Martina Pribula, pozrite sa na to. Zlaté Moravce vyhrávajú 1-0. V 10. minúte obrovská radosť domácich. A toto je, dá sa povedať, troška šok pre hostí, ktorí boli aktívnejší, tlačili sa pred superovú bránu, ale z ničoho nič, z ojedinelej ofenzívnej akcii. Takýmto spôsobom Zlatomoravčania otvárajú skore dnešného zápasu. Strelcom bývali s číslom 7, Lukáš Kováč. Pár 10 sekúnd som spomínal, že Zlaté Moravce budú musieť niečo vymyslieť na ten aktívny pressing hráčov Spartaku Trnava. A neubehla poradne ani jedna celá minúta. A domáci zaskočili Spartakovcov najlepšie ako mohli. Grabež. Preniká stále po ľavej strane. Až ho tam celkom tvrdým zákrokom skosil s číslom 20 Michal Obročník a zaobíde sa to bez žltej karty. V 13. minúte prichádza štandardná situácia z ľavej strany. Podobná, ktorú sme mohli vidieť v prvej minúte. Teraz to je centrálna lopta z ďalenejšej žrdi. Všetko to dokázal vyriešiť. Gól má Martin Kuciak, ktorý padol na trávnik po strete. S jedným z hráčov hostí vyzeralo to na Romana Procházku, práve na kapitána Spartaku Trnava. Pinter. Fauloval ho s číslom 19, Martin Todt. Pozore, musí byť tento muž. Gólman Miroslav Filipko. Pri lopte aktuálne dvaja hráči, Orávik spoločne s Martinom Pribulom. A môžeme práve očakávať, že práve tento muž bude realizovať túto štandardnú situáciu. A nakoniec je to priama strela. A skvelý zákrok Miroslava Filipka, ktorý
Dá sa povedať, že v poslednej chvíli dokázal loptu vytlačiť mimo priestor trnavskej brány. Poďme sa pozrieť ešte raz na celú situáciu. Oravík to naozaj parádne kopol. A teraz bolo aj celkom otázne, že či mal dobre postavený Miroslav Filipko Múr. Medzi tým, ako sme si pozerali opakovaný záber, tak Vion sa teší z druhého streleného gólu. Vyhráva už 2-0 a takto sa to celé udialo. Strelcom gólu s číslom 11 a Michal Pinter, ktorý dokázal preskočiť dvoch brániacich hráčov, urobil o ten kročík viacej, dostal sa pred dvojicu brániacich hráčov a zvýšil. Dá sa povedať celkom poľahky na 2-0. Aktuálne musí byť Trnava teda poriadne zaskočená a obrovská radosť na strane domáceho tímu Zlatých Moraviec. Zlaté Moravce od 10. minúty naozaj si dokázali vytvoriť same gólové šance, keď sa dostali pred bránu, z toho dve dokázali 100% využiť. Trnava potrebuje odpovedať na tie dva inkasované góly čo najskôr. Momentálne prebieha 16. minúta. Stav stretnutia Zlaté Moravce. Trnava 2-0. A hostia to nebudú mať vôbec jednoduché vyrovnať sa. Hlavne s tým aktuálnym stavom aj to, že sa snažia hrať, ale už im to aktuálne príliš nejde. Sú pod výrazným psychickým tlakom. A Zlaté Moravce majú parádne rozbehnutý tento duel. Môžete teda natiahnuť svoju výťažnú šnúru. Ako som už spomínal, v tom predchádzajúcom kole si Zlaté Moravce dokázali poradiť s Nitrou. Zápas sa hral v Nitre, vtedy vyhrávali Zlaté Moravce 3-0 a nakoniec sa zápas skončil výsledkom 2-3 z pohľadu domácich, respektíve teda Nitra Zlaté Moravce výsledok 2-3. V dnešnom dueli zápase 7. kola našej najvyššej futbalovej súťaže domáci od 16. minúty vyhrávajú na Trnavou 2-0. Tot. Adami prihrával Grabežovi. Ešte sa snažia kombinovať, ale zatiaľ je to veľmi ďaleko od domácej brány. Nakoniec sa dokázal na svoje miesto vrátiť Marek Janečka, správny čas. Iné to tam zaváňalo zaujímavou breakovou situáciou. Teraz sa nám predvedol aj kapitán Martin Babic, ktorý takýmto spôsobom podržal loptu na 7, naservíroval na kopačku Martina Pribulu a teraz videli súboj Janečka so spomínaným Pribulom, ktorý zvládol hráč hostí. Obročník číta hru. Aj z týchto obrázkov jednoznačne vidieť, že domáci získali výraznú pohodu na vlastné kopačky na zastavu 2-0. Oravík sa presťahoval z ľavej strany na pravú. Ale aktuálne trafili iba nohy braniaceho Grábeža. Obročník Babic.
Diváci sú spokojní s aktuálnym priebehom aj s tým, čo predvádzajú futbalisti Zlatý Moravec na hracej ploche, kedy tie kombinačné prihrávky na malom priestore dokázali oceniť potleskom. Tu nás sa pozrieme na Candráka, na muža, ktorý bol ako posledný pri lopte. Snažil sa posielať nakopávanú loptu na rozbehnutého spoluhráča, ale všetko to nakoniec skončilo a mimo hracej plochy. Martin Todt. Roman Procházka sa neodhodlal. Strelé z väčšej vzdialenosti. V tomto súboju mal jednoznačne viacej síl hráči som 27, Kamil Kuzma. Chybička. Defenzíve Grabež sa presadzuje, prechádza až do pokutového územia, ale pozrite sa, čo Trnava zahadzuje. Preto sme videli, ako šancu zahodil Kamil Kuzma. V tomto momente 100% tutovku zahadzuje a Martin Mikovič. Ak Trnava bude pokračovať takto ďalej, tak len veľmi ťažko môže pomýšľať na to, že vyrovná na 2-2. A bomba to bola riadna, ale bohužiaľ neletela medzi tri žrde. Určite si vydýchol tento muž Martin Kuciak, keď sa obzrel do ľavej strany a videl, že lopta letí vedľa jeho bránu. Lukáš Mihalík len trafil svojho kapitána, ktorý sa troška nevá na svojho spoluhráča. Ako keby mu ukazoval, že nechal som ti veľa priestoru na to, aby si tú loptu dokázal cez mňa prekopnúť. Čo sa nám ostáva ešte niečo cez 20 minút, takže dostatok času na to, aby hostia sa dokázali ako tak skopiť, ale naozaj tá hra Zlatých Moraviec v defenzíve vyzerá aktuálne naozaj dobre. Skoro zo všetkých zložitých situácií sa dokážu domáci futbalisti vyhrabať, ako sa hovorí. Uvidíme, čo nám prinesie táto centrovaná lopta, ktorá skončila priamo na nohe Petra Štepanovského. Fauloval Mikovič, ktorý sa teraz odchádza, alebo prichádza ospravedlniť svojmu protihráčovi. Ale poďme sa ešte raz pozrieť na túto harnú situáciu, kedy Mikovič zastavil svoj pohyb smerom v bráne a Petr Štepanovský jednoznačne vedel, prečo tú loptu posiela práve do toho priestoru, len bohužiaľ tá prihrávka nebola úplne ideálna. Skončila na braniacom hráčovi. Yeah.
Čas sa nám preklenul do 25. minúty. Stav stretnutia. FC Vion Zlaté Moravce, FC Spartak Trnava 2-0 od 10. minúty. Vyhrávali domáci jednogolovým rozdielom a od 16. už to bolo 2-0. Mikovič chcel pokračovať v šprinte za loptou, nakoniec je pískaný faul na Michala Pintéra. A nie sa čomu čudovať, že troška Martin Mikovič je nervóznejší, mal obrovskú šancu, mohol znížiť na 1-2 z pohľadu Trnavy, ale v koncovke zlyhal. Domácim aktuálne dá sa povedať, že stačí len tú loptu držať čo najďalej od ich vlastnej brány, hru kúskovať, hrať na nervy svojmu súperovi a takýmto spôsobom sa snažia alebo snažiť dotlačiť dnešný zápas do víťazstva. Dôležitým faktorom bude v dnešnom dueli, kedy Trnava dokáže znížiť na 1-2, ak vôbec sa to hosťom podarí. Ak by sa im to ešte podarilo napríklad v najbližších 10 minútach, tak by zápas mohol byť ešte veľmi zaujímavý, lebo Trnava by mala v podstate celý druhý polčas na to, aby vyrovnalo na 2-2. Ale opäť sme mohli vidieť situáciu v pokutovom území. Vždy pri lopte sú o niečo skôr hráči Zlatý Moraviec ako Spartaku Trnava. Pri lopte Martin Todt. Janečka si parádne spracoval loptu hruďou, posunul si ju priamo do šprintu. Nasledovať bude rohový kop. Zahráva ho Kamil Kuzma. A opäť z toho nič nebolo. Pred bránkou Martina Kuciaka. Trnava je zaskočená tými dvoma rýchlymi gólmi, ktoré inkasovala v úvodných 8 minútach. To bolo všetko v režii hosti, až dokým neprišla 10. minúta. Jeden z prvých vážnejších protiútokov Zlatý Moraviec a okamžite z toho bol gól. O 6 minút neskôr rohový kop, výborný výskok a načasovanie Michala Pintera, stav 2-0. Janečka zahral autovyhadzovanie veľmi rýchlo, lebo videl, že je tam Andrej Hodek, ktorý mal proti sebe len jedného brániaceho hráča. Dobre sa tam už následne vrátil aj Candrák, čiže Hodek bol zdvojený. A cez dvoch hráčov sa naozaj len veľmi ťažko presadzuje. Janečka si posúval loptu na lavačku, ale nenašiel presnou prihrávkou Petra Štepanovského, ktorý bol od neho vzdialený asi tak 4 metre. Kamil Kuzma. Kuzma.
Paradička Andreja Hodeka, následná strela jeho ľavou nohou. Ale Trnavčanov sa nedarí príliš trafať priestor brány. Zlatý Moraviec. A musím povedať, že krásne sa tam pohral Andrej Hodek s Michalovým ročníkom. Finálna fáza, alebo tá záverečná, tá koncovka už bola oveľa horšia. Končí sa nám 30. minúta. Trnava nasťahovaná na súpravej polovičke, ale všetko sa to točí niekde pri autovej čiare. V priestore medzi 16. a samotnou autovou čiarou. A takýmito loptami to len ťažko pôjde. Nikto nepochopil aktuálne myšlienku Kamila Kuzmu. Domáci golman dáva možnosť svojim spoluhráčom, nech si pomaličky vyklusajú na superovú polovičku, troška si oddychnú. Domáci sa jednoznačne nemajú kam ponáhľať a tak aj Zlaté Moravce hrajú. Netlačia sa bezhlavo smerom do ofenzívy. Skôr nechávajú hrať hráčov Spartaku Trnava. Videli sme, ako sa na trávniku pošmykol Lukáš Mihálik. Tu nás pozeráme do sektoru hostí. Trnavskí fanúšikovia sa snažia povzbudiť svoj tím. Trnave sa jednoznačne nedarí. Janečka. Snažu sa rozbehnúť protiútok. Ale domáci veľmi dobre čítajú. Super úmysel. Opäť sme videli prihrávku, ktorá smerovala priamo na kopačky Andreja Hodeka, ale výborne natriangoval Michal Pinter, ktorý predskočil spomínaného Hodeka a takým spôsobom sa dostal k lopte, bol faulovaný. Trnava prišla o možnosť rýchleho protiútoku. A pri lopte sú domáci. Ak Zlaté Moravce budú hrať takýmto spôsobom, tak Trnava naozaj len veľmi ťažko môže pomýšľať na to, že by dokázala vyrovnať na 2-2, aspoň v tomto prvom polčase. A nesmierne ťažké to budú mať Trnavčania aj v tom druhom. Ak niečo nezmenia na svojej stratégii, na systéme hry.
Bastion to aktuálne nejde ani nakopávanými loptami, ani kombinačnými prihrávkami. A diváci pískajú kvôli tomu, že Dušan Sedlák akceptoval to, kam si hráč Spartaku Trnava hodil loptu. Lopte Kamil Kuzma. Jeho mekučká lopta do pokutového územia, ktorá bola nadvihnutá, ale tá nakoniec skončila za bránkou Zlatý Moraviec. Martin Todd. Tento napadania sa vybral aj Martin Babic. Procházka, obročník ostáva ležať na trávniku. Následný faul hráča s číslom 11, Michala Pintera. Až teraz sa ide pozrieť Dušan Sedlák, ako je na tom zdravotne. Obročník po tomto zákroku, vyzerá to tak, že odniesla jeho ľavá noha. Ale obročník je tvrdý chlapík. Už je momentálne na nohách. Tak to bude aktérom tejto štandardky. Dalo sa jedného technickú strelu, ale sami ste mohli vidieť, že opäť to letelo príliš vysoko. Trnave sa jednoducho v prvom polčase nedarí tráfať priestor súperovej brány a to ich môže naozaj najviac mrzieť, lebo mali dva alebo 200% šance, kedy mohli zaznamenať dva góly. Najprv Kamil Kuzma, následne a Martin Mikovič. Tak boli tomuto diváci pískali. Poďme sa ešte raz pozrieť na ten hlavičkový súboj, či uvidíme, čo sa tam udialo. Hlavičkový súboj a pravdepodobne bol zasiahnutý lakťom do temena hlavy a domáci futbalista po strete s Jozefom Adamíkom. Domáci športovým spôsobom
Vrácajú loptu Trnave. Začala sa nám 40. minúta. Stav stretnutia 2-0. Chybu Babis má slušnú delovku. A príklad v dnešnom zápase sa mohol priamo z voleja oprieť do lopty. Určite to je pozícia, z ktorej by dokázal kapitán na domácich skórovať. A opäť. Jednalo sa o nepresnú strelu. Vlastne vyšla kombinácia pri autovej čiare. Stále môže trvať protiútok. Centrálna lopta do pokutového územia. Candrák akrobatickým spôsobom aspoň tú loptu dokázal zastaviť pred útočiacim hráčom. To bola pre ňoho najpodstatnejšia robota v pokutovom území. Nepustiť loptu za svoj chrbát, kde sa nachádza práve hráč Spartaku Trnava. Tak končí sa nám 41. minúta. Sme zvedaví, čo nám v záverečných 4 minútach dokážu ponúknuť. Oba celky na hracie ploche. Zatiaľ sa nám naozaj ten obraz hry nejak výrazne nemení. Trnava sa nevie dostať pred superovú bránu a keď sa tam už aj dostane, tak sú to strely. Nie na bránku, ale mimo nej. Prvýkrát v dnešnom zápase teraz siaha na Dušan Sedlák do náprsnej kapsičky a vytiahol žltú kartu. Žltú kartu videl. Je to s číslom 44 Peter Chrapan, tak ako aktuálne hovorí hlásateľ na futbalovom štadióne v Zlatých Moravciach. Očakávame, že sa bude v prvom polčase nadstavovať 1 minúta. Ale zatiaľ to ešte nemáme potvrdené. Štvrtým rozhodcom. Výborne sa vrátil Rávi, ktorý dokázal odzbrojiť Jana Chovanca, ktorý bude zahrávať rohový kop. Martina Kuciaka. Počuli sme tam z ruchových mikrofónov hvist. Ten určite patril Dušanovi Sedlákovi. Sami ste mohli počuť, ako diváci na hlavnej tribúne okomentovali tento odkop a Martina Kuciaka. A zadarmo odozdaná lopta svojmu súperovi. Čiže Trnava nadýchnutá môže sa veľmi rýchlo vrátiť späť na superovú polovičku. Janečka. A veľmi poľahký Zlaté Moravce čítajú hru Spartaku Trnava. Obročník. Janečka a mal nohu privysoko. Vrece ale pokračuje ďalej.
Karol Kuzma. Janečka. Chcelo by to zábrať aspoň ešte jednu strelu alebo jedno zakončenie zo strany hostí. Zahodený center. Z pravej strany to pokazil hráč číslo 14, Peter Štepanovský. Pre Trnavu aktuálne asi najpodstatnejšie to, že tá lopta nešla za bránkovú čiaru, ale skončila za tou autovou. Že ešte Trnava má možnosť sa veľmi rýchlo vrátiť späť k lopte. V tomto momente posledný krát v prvom polčase fúkol do pišťalky Dušan Sedlák. Poďme sa pozrieť na tie 12 najzaujímavejšie momenty, ktoré sme mohli vidieť v prvom polčase. Úvodných 8 minút jednoznačne v režii Spartaku Trnava. Spartak Trnava dostáva potlak svojim aktívnym pressingom hráčov Zlatých Moravec. Zlatomoravčania sa s tým nevedeli vyrovnať, odkopávali iba lopty, ale prišla táto šanca v 10. minúte, ktorá nakoniec bola gólová, s číslom 7 otvoril skóre Lukáš Kováč po na dlhom šprinte Orávika, následnom zakončení Martina Pribulu, ktoré bolo zblokované, a Lukáš Kováč mal správny čuch na výber miesta. Tá lopta smerovala práve presne k nemu a už to bola pre neho jednoduchá situácia, aby zaznamenal gól. Bolo 1-0 na 2-0. Zlaté Moravce zvýšili v 16. minúte. Výborný timing na hlavičku napred viedol a Michal Pinter, ktorý urobil o ten krôčik viacej, dostal sa pred dvoch brániacich hráčov, vyskočil na loptu a zameril ju presne vzdialenejšie žrtke. Zlaté Moravce vyhrávajú nad Spartakom Trnava po prvom polčase 2-0. Začal sa na druhý polčas, chcel som si vypočuť hlasateľ na futbalovom štadióne. Prišlo k striedaniu na strane hostí. Nastali tam dve zmeny, ktoré boli jednoznačne očakávané. Trnava potrebuje hrať pred Kuciakovou bránou, potrebuje sa snažiť tlačiť pred bránku a snažiť sa hlavne triafať priestor brány. Jediný gól, dá sa povedať, že v tomto momente môže rozhodniť dnešné stretnutie, ak Zlaté Moravce zvýšia na 3-0 v nejakej 60. 65. minúte. Dá sa povedať, že ten trojgólový náskok už Trnava možno nedokáže zvrátiť, ale zatiaľ všetko otvorené v tomto dueli. Hostia prehrávajú 0-2 a budú sa s tým musieť vysporiadať. Veríme tomu, že uvidíme zaujímavejší futbal v druhom polčase, ako tomu bolo v tom prvom, aj keď sme v tých prvých 45 minútach videli dva strelené góly. Rýchlo zahraná štandardka Orávikov prienik s tvrdou strelou cez brániaceho Janečku, ale strela bola nepresná. Kombinácia s Partakovcom vyšla. Vyskočil ešte prihrávať do pravej strany. To je jeden z tých mužov, z nových mužov na hracej ploche, ktorí sa dostali na trávnik v druhom polčase.
Nepríliš príjemný faul na rozbehnutého Patrika Pavlendu, ktorým sa prezentoval Andrej Hodek. Vyskočil. Mal tam Hodeka, nedokázal mu prihrať správny čas. A tak následne volú center, Babic dostal ukážkovú prihrávku. A Trnava musela zatiahnuť ručnú brzdu v podobe Srdana Grábeža. Ten si bol veľmi dobre vedomý tohto zákroku. A videl zaň žltú kartu. Som to správne postrehol. Možno si tam niečo zapisoval. A Dušan Sedlák do svojho notesu. Počkáme na to, aká informácia sa nám objaví na internete. Aktuálne nám hlásateľ spomenul, že pred druhým polčasom nastali teda tie dve zmeny v zostavách. Hraciu plochu opustil číslom 14 Peter Štepanovský, ktorého nahradil s číslom 7 Martin Vyskočil a odišiel s číslom 19 Martin Tóth, ktorého nahradil s číslom 13 Augustíny. Zvedaví, čo tieto dve zmeny prinesú do dnešného zápasu a hlavne do tej ofenzívnej aktivity Spartaku Trnava. Hodek aktuálne bojuje ako lev. Dokázal získať a stratenú loptu, vybojoval aspoň autové hádzovanie. Kamil Kuzma sa nedostal do streleckej pozície, ale ešte stále môže pokračovať protiútok Spartaku Trnava. Martin Mikovič nezakončoval sám, ešte tam hľadal niekoho zo svojich spoluhráčov. Kuzma. Martin Mikovič v súboji s Petrom Chrapanom. Sami môžete vidieť, že nervy pracujú na plné obrátky. A či sa jednalo o faul alebo nie, názor si môžete spraviť sami podľa hlavného arbitra Dušana Sedláka. To bolo všetko v poriadku. Chovanec. Dobre načasovaný center. Ale Andrej Hodek hlavičko, ale jednoznačne zo zákonu to nemohlo skončiť nejak inak, jedine, že tá lopta letela nad domácu bránu. A opäť sa pozeráme do sektoru, kde sú zoskupení fanúšikovia Spartaku Trnava. Tí určite veria, že ich miláčikové dokážu ešte tento zápas minimálne vyrovnať. Ale zatiaľ to majú Zlaté Moravce pod svojou kontrolou. Uvidíme, čo nám prinesú tie následujúce minúty. Lopta bola vo vzduchu, nakoniec sa k nej dostáva na ľavej strane úplne voľný Orávy, ktorý opäť naberá rýchlosť a dokáže zvládať tie herné situácie jeden na jedného z ľavej strany. Jeho center smeroval na Lukáša Mihálika a bol odvrátený na rohový kop.
Miroslav Filipko a rukavice, ktoré vyboxovali. Rohový kop. Čota sa rýchly protiútok do otvornej defenzívy. Augustíny v súboji s Candrákom. Candráko dokázal pár sekúnd zdržať. Mikovič. Mikovič si posúval loptu na ľavú nohu. Až prichádza táto strela, ktorá nakoniec nie je gólová z kopačky Jana Chovanca. Ten sa chytal za svoju hlavu v 54. minúte. Trnava si vypracovala zaujímavú koncovku, po ktorej sa hostia určite mohli tešiť z prvého strelného gólu v dnešnom zápase. Sami ste mohli vidieť aj postavenie na domáceho bránkara, ktorý bol nalepený pri svojej bližšej žrdi. Procházka v súboji s Babicom. A lopta skončila na kopačke Lukáša Kováča. Mikovič na ľavej strane opäť voľný Jan Chovanec. Lopta sa k nemu dostáva. Chovanec iba vyprášil braniaceho hráča. Takže možnosť pre Zlaté Moravce. Domáci útočia v trojici na ľavej strane Orávik. Dostáva dobrú loptu Babic. Sa nachádza za ním. Bol tam vzdialený asi takých 4-5 metrov. Vlastne ten center skončil na chrbte. Augustíny ho nasleduje autové hadzovanie. Tak môžeme práve očakávať, že v druhom polčase budeme vidieť takéto situácie. Rýchle breakové situácie do otvorenej defenzívy. Z jednej či z druhej strany. Podľa toho, ktorý tým dokáže zatlačiť svojho supera na kratšiu či dlhšiu dobu. V 56. minúte pískaný faul Adriana Candráka. Bolo to v súboji s Andrejom Hodekom. Tu nás si Candrák výrazne dopomohol svojimi rukami. Čo vymyslia hostia? Dušan Sedlák ešte nedal pokyn k tomu, aby bola zahraná táto štandardka. Jednou sa taký, to jeden z takých prudších centrov, priamo pred bránu. Domáci dokázali situáciu ustať. Následne získavajú aj faul. Kuzma súboj s Lukášom Mihálikom, lopta je mimo autovej čiary. V posledných dvoch minútach sme si mohli všimnúť, že hra sa nám začína kúskovať, jednoznačne to vyhovuje domácemu týmu alebo týmu, ktorý vyhráva v zápase, a tým sú Zlaté Moravce, ktoré majú dvojgolový náskok. Procházka si musí dávať pozor na chybičku, okamžite bol zdvojený. Čistý súboj, Mikovič z toho môže ťažiť. V
poslednej chvíli, dá sa povedať. Loptu upratoval Peter Chrapán. Tu zodpovednosť zobral na seba, aj keď po lopte vybiehal golman Martin Kuciak. Následuje rohový kop. Odvrátil obročník, následne ju posúval k stredovej čiare. Je z ďalších hráčov Zlatých Moraviec. A bol to Lukáš Mihálik. Kombinácia na jeden dotyk. Ľudka prihrávka do pokutového územia. Ale všade sú stále dobre postavení hráči Zlatých Moraviec. Defenzíva domáceho týmu naozaj pracuje v dnešnom zápase dobre. Je to hlavne vidieť aj na tom, ako sú rozostavení hráči. Zlatý Moravec po dlhej dobe prišla chybička, ktorú mohol využiť kapitán Roman Procházka. Ak by strela možno išla viacej k žrdi, tak by si mal obrovský problém. Martin Kuciak, takto to bola len strela do stredu brány a prvý sa nenarobil domáci gólman. Hostia dávajú šancu aj domácim si zaútočiť. Pavlenda získal loptu, nemal rýchlosť, stál na mieste, urobil dva kroky a okamžite pálil smerom na bránu. A sami ste mohli vidieť, že Pavlenda si najviac vystrašil jedného z divákov, na ktorého práve tá lopta smerovala. Orávik. Výborne sa mu Janečka položil sklzom do strely, dokázal ju zblokovať. Candrák. Prebieha nám 62. minúta. FC Vion Zlaté Moravce, FC Spartak Trnava. Od 16. minúty 2-0. Orávik. Po ňom Kuciak. Ten posiel loptu len do autu. Chovanec. Obaja hráči, ktorí boli v súboji, padli na trávnik a Dušan Sedlák nechal pokračovať hre ďalej, diváci pískajú. Na trávniku leží s číslom 44 Peter Chrapan. Dialo sa to v tomto súboji, tam bol Pavlenda. Dialo sa to až následne potom, ako Chrapan odkopával loptu. A pravdepodobne tým previnilcom bol práve Martin Mikovič, ktorý sa prišiel ospravedlniť svojmu protihráčovi. Hráči majú čas sa vydýchať. No, podľa týchto obrázkov to zatiaľ nevyzerá príliš dobre. S Petrom Chrapanom odneslo si to jeho práve koleno.
veľmi dôležité budú úvodné kroky. Ale... hracie plochu boli prinesené nosidla, čiže Chrapan je odnášaný mimo hraciu plochu a prvé kročiky spraví až mimo priestor hracej plochy. Leží tam jeden z ďalších hráčov Zlatých Moravec, nebolo úplne presne vidieť, čo sa tam udialo. Keď sa máme túto situáciu domyslieť, aj tú gestikuláciu Mikoviča a so sektorom divákov, tak pravdepodobne niečo trafilo do tváre hráča domáceho tímu. Nervozita z hracej plochy sa prenesla aj medzi divákov. Jeden z návštevníkov dnešného duelu to nevydržal a niečím trafil do tvára domáceho hráča Martina Pribulu. Tak máme za sebou dvojminútovú pauzu. Na tomto momente môžeme pokračovať v rede, ale môžeme sa venovať tomu, že Zlaté Moravce vyhrávajú nad Travou od 16. minúty 2-0. Ten čas sa pomaličky, ale isto kráti hosťom, ktorí potrebujú čo najskôr zaznamenať znižujúci gól aspoň na 1-2. Ale veľmi dôležité to bude, v ktorej minúte sa to Trnave podarí, ak sa to vôbec hosťom podarí v dnešnom zápase. V úvode dnešného duelu som spomínal, že je to naozaj zápas dvoch tabulkových susedov favorita. Tento duel jednoznačne nemal. Pred úvodným výkopom Trnava na 9. mieste, 7 bodov na konte, Zlaté Moravce na 10. mieste, takisto 7 bodov na konte. Štatistika obidvoch tímov na 90% vyrovnaná, čo sa týka víťazstiev a prehier a odohraných zápasov. Jediný rozdiel je v počte nastrelaných a inkasovaných gólov. Keď Trnava dokázala zaznamenať 8 gólov, inkasovala 12. Zlaté Moravce nastreli 6 gólov a inkasovali 10. Čiže keď si to matematicky rozdelíme, tak opäť oba týmy majú tam štvorku, to znamená ten rozdiel medzi počtom strelných a inkasovaných gólov. Čiže aj v tejto štatistike sú oba týmy na tom rovnako. Oráviková strela opäť mierí len medzi divákov. Dá sa povedať, ako keby tá brána, ktorá je z pohľadu našej centrálnej kamery na pravej strane, na ktorú sa teraz pozeráme, ako keby bola zakliatá počas stretnutia. Hráči Spartaku Trnava nevedeli trafiť po väčšine času v prvom polčase. A teraz sa to nedarí ani hráčom Zlatých Moraviec. Tak krátkom prestrihu sme sa pozreli, čo sa deje na tribúnach. Ak som to pochopil správne, tak niekoľko divákov muselo opustiť dnešný zápas. Thank you.
a stroskotá medzi trojicou brániacich hráčov. Následný faul na Srdana Grabeža. Janečka. Vystihnutá prihrávka Obročníkom. Obročník naberá rýchlosť. Ale Janečka ho k lopte nepustil. Obročníkov parádny sklz, ktorým sa dostal späť, tak povediac už stratené lopte. Striedanie na strane domácich, číslo 12 sa dostane na trávnik Martin Chren v 70. minúte. A odchádza hráč číslo 29, Lukáš Mihálik. Sa tejto útočnej akcii. Procházka čakal na túto loptu. Prišla bomba, ale bohužiaľ. Lopta letela mimo priestor. Brány Zlatý Moraviec. Vybojovali domáci túto štandardnú situáciu, príliš veľa hráčov sa len nenachádza na hranici pokutového územia. Jednoznačne tam ale nemôže chýbať kapitán Martin Babic. Lopta teda smerovala vzdialenejšej šeredí, nacvičený signál, hlavička mala následne smerovať smerom k osi ihriska, priamo pred bránu. Kováč. Viktor teraz troška prehnal s tou silou, ktorou sa oprel do lopty. Defenzíve to zatiaľ všetko vyriešil v spokojnosti svojho tímu. Srdan Grabeš, trnáme to vyšlo pri autovej čiare. Mikovič. Augustíny. Výborná prihrávka na Mikoviča. Taká nečakaná. Grabeš.
Pavlenda. Candrák. Stredan Grabeš. Ak by Kováčovi naozaj vyšla tá prihrávka na Oravíka, tak Oravík by sa rútil tak povediať sám na bránu. Ale v poslednom momente hostia potrebovali faulovať. To sa im aj podarilo. Trnava strieda 75. minúte. Na hraciu plochu sa dostáva tento muž číslom 16, Jan Vlasko. A odchádza, ako povedal hlásateľ, s číslom 11. Jan Chovanec. Srdan Grabeš. Jeho dobrý center. A možnosť na strelu z voleja. Všetko kryje v bránke. A Martin Kuciak. Zakončoval práve tento hráč číslom 13, Augustíny. Zakončoval ľavou nohou. V dnešnom zápase sme naozaj mohli vidieť množstvo výborných, parádnych a naozaj efektných defenzívnych zákrokov. Vyskočil Mikovič. Augustín mal okolo seba trojicu hráčov na hranici pokutového územia. Končí sa nám 77. minúta. Zatiaľ goly padali len do jednej jedinej brány, v ktorej stojí naproti bok tohto muža a Miroslav Filipko. Augustíny. Lopta je prisúdená domácim. Keď sa pozeráme do tabulky, tak tá je celkom zaujímavo rozdelená od 5. až po 7. miesto. Teda Trenčín, Banská Bystrica, Žilina po 9 bodov. Následne ďalšia trojica tímov, ktorá má zhodný počet bodov v tabulke. Košice, Trnava, Zlaté Moravce po 7. A dvojica tímov na dne tabulky, ani Tras Dunajského Stredov po 2 body. Senica a Slovan majú spoločne po 13 bodov. Ružomberok má 11, Zamijava 10. Augustín má možnosť vystrieľať, nakoniec sa mu to podarilo, aj keď si nedokázal úplne ideálne tú loptu spracovať zo vzduchu. Zobral so sebou aj na Michala Pintera, ktorý sa teraz víja v bolestiach na hracej ploche. Poďme sa pozrieť ešte raz na celú hernú situáciu. Augustíny si musel sťahovať tú loptu zo vzduchu. Nebola to príliš jednoduchá situácia, tá lopta mierila naozaj
celkom vysoko. A smolný moment pre Michala Pintera. Bo sme mohli vidieť, že hráč Spartaku Trnava ako keby v takom doskoku zakončoval. A následne zasiahol nohy domáceho futbalistu. Po druhýkrát v dnešnom zápase môžeme vidieť nosidla na trávniku. Opäť dostávajú hráči možnosť troška si oddychnúť, troška podiskutovať, občerstviť sa. Kuzma cítil, že má zachrotno niekoho zo svojich spoluhráčov. Janečka. Voľný priestor pre Vlaska. Ten nemal jednoznačne nad čím rozmýšľať. Bola to jedna z jeho prvých možností, kedy mohol vystreliť priamo na bránu. A hneď sa toho zhostil tento trnavský futbalista Grabeš. Kuzma. Augustíny. Zlaté Moravce sa teraz nevedia vymaniť z vlastnej polovičky. Až sa im to podarilo vďaka faulu Augustínyho, pri tom ako sa snažil loptu vyviesť. A Michal Obročník. Táto kombinácia vyšla domácim, Babis naznačil strelu, prihráva Oravíkovi a nakoniec sa píska offside. Začala sa nám 83. minúta. Domáci kouč zatiaľ striedal len jeden jediný krát v dnešnom zápase. Trnava už prestriedal všetkých troch hráčov. Čo je samozrejme logické na vývoj dnešného zápasu a aktuálny stav. Zatiaľ to vyzerá, že domáci futbalisti majú dostatok síl na to, aby nemuseli ešte striedať, ale samozrejme očakávame ešte striedania. Samozrejme, stredanie trvá nejaký ten čas. A ten aktuálne hrá výrazne v neprospech hostí.
Augustíny. Grabežový, pardon, to nebol Grabež, Grabež bežal na ľavej strane, dostal prihrávku Mikovič. Mikovičová centrovaná lopta, ktorá bola odvrátená z pokutového územia. Kamil Kuzma naznačil strelu, zasekol si loptu. Mikovič, Grabež. Väčšina hráčov Spartaku Trnava sa nachádzala v pokutovom území alebo priamo na hranici pokutového územia, už tam biehalo viacero hráčov. Center nakoniec bol zblokovaný. A nasleduje rohový kop. Lavička vyskočila, ktorú a vyrážal golman Martin Kuciak. Sledujeme hráča s číslom 7. Bol to súboj, vyskočila s Horávikom, vyskočil z Drožkava. Odtiahol od seba Horávika, dokázal sa takým spôsobom uvoľniť a lavičkoval veľmi nebezpečne. Ďalší rohový kop. A atakovaný golman vo svojom priestore a Kuciak to okamžite dáva pocítiť kapitánovi hostí, Romanovi Procházkovi. Procházka si to jednoznačne nedal ubiť. A tak nás vzniká prvá vážnejšia kontroverzia na hracej ploche. Všetko to tam vyprovokoval pravdepodobne s číslom 16. Jan Vlasko. A už sa to prenieslo aj na samotné lavičky jedného či druhého tímu. Môžeme sa na to pozrieť ešte raz. V 87. minúte prichádza striedanie. Číslo 19 vybehne na trávnik Pavol Majerník. A ak to bude tým mužom, kto opustí hraciu plochu, je to nakoniec číslo 7. Lukáš Kováš, ktorý za veľkého potlesku odchádza z dnešného duelu, a to hlavne z toho dôvodu, lebo v 10. minúte tento muž otváral skóre tohto zápasu. Strelil gól na 1-0. Janečka. Vlasko si možno aj rozmyslel ten moment, kedy chcel loptu ešte tečovať svojou nohou, lebo sa cítil, že sa nachádza vo vsade. Horávik je vytlačený k rohovej zástavke. Janečka ho vybavil naozaj veľmi exportne. A niekdejší spoluhráči si teraz nič nedarovali pri rohovej zástavke. Trnava stále útočí do plných, stále je tam množstvo hráčov. Zlatý Moraviec, cez ktorých sa nedokážu Trnavčania presadiť, nemajú to Spartakovci jednoduché v dnešnom dueli. Po dobré ofenzívnej aktivite inkasovať behom 6 minút 2 góly, tak to jednoznačne musí nalomiť psychiku celého kádra. Lasko.
Ak máme správny údaj, tak 61. minúte. Vyhráva Mijava nad Dunajskou Stredou a 2-0. Čiže Mijava by mohla mať po dnešnom odohranom stretnutí 13 bodov a Zlaté Moravce 10. Ak dokážu doviesť dnešný zápas do víťazného konca. Čistý zákrok. Podľa Dušana Sedláka. Nadstavovať sa bude v druhom polčase 5 minút. A to hlavne kvôli dvom ošetrovaniam na hracej ploche. Dvakrát boli privezené a prinesené nositla na hraciu plochu. A takisto musíme spomenúť aj tú kontroverziu, ktorá sa diala v priestore brány Martina Kuciaka. Takže ešte 5 minút sa budeme mať určite na čo pozerať v dnešnom stretnutí. Začala sa nám prvá minúta nastaveného času. V dnešnom zápase zatiaľ Zlaté Moravce vyhrávajú nad Trnavou dvojgólovým rozdielom. Vlasko. Martin Mikovič zvládol situáciu pri autovej čiare. Grabež. Vlasko. Nedokázal sa pretlačiť k zakončeniu. Všetko to vzadu istí, alebo pri stredovej čiare to istí Janečka. Jeho vekučky center. Babic. A po ňom pri lopte Orávy, ktorý už sa rozdychoval k rýchlemu šprintu a uvidíme ďalšiu žltú kartu v dnešnom zápase. Tu sa ešte raz pozeráme na Augustínyho zákrok. A posledné striedanie, ktoré prichádza v druhej minúte nadstaveného času. Na trávnik príde s číslom 23 Peter Farkáš, hraciu plochu opúšťa s číslom 10 Martin Pribula. Farkáš okamžite bežal do pokutového územia. Kamil Kuzma má na ľavej strane posledného hráča. Voľného týmu Andrej Hodek. Hodekovi sa lopta vrátila naspäť. Kuzma. Grabež. A lopta je opäť mimo hracej plochy. Bude sa nám končiť predposledná minúta nastaveného času. A začne sa nám tá záverečná.
Vyskočilová strela. Strela. To bola presná, letela priamo na bránu, ale... Chybala tomu jednoznačne väčšia tvrdosť. A diváci už húchne. Opúšťajú futbalový štadión v Zlatých Moravciach. Dá sa povedať, že o víťazovi dnešného duelu rozhodlo 6 minút. A to 10. a 16. minúta, alebo ten priestor medzi dvoma strelnými gólmi. Veľmi dôležitý bol úvod tohto duelu. Aktívny pressing hráčov Spartaku Trnava. Trnava jednoznačne vybehla na svojho supera v dnešnom dueli. Spartakovci vôbec nemysleli na to, že práve Zlaté Moravce hrajú doma a tie budú musieť tvoriť, alebo budú sa snažiť streliť ako prvý úvodný gól. Spartak Trnava to chcel zmeniť v úvodných 8 minútach, aktívnym pressingom dostala potlak defenzívu, alebo celú tú defenzívnu líniu Zlatých Moraviec. Domáci sa z toho dostávali len nakopávanými loptami, ale potom prišiel moment z 10. minúty, prvý gól dnešného zápasu. Dlhý šprint Orávika, následná zblokovaná strela Martina Pribulu a správny čas na správnom mieste sa ocitol Lukáš Kováč, ktorý strelil prvý gól dnešného zápasu. Zlaté Moravce vyhrávali 1-0, môžeme sa pozrieť samozrejme na ten druhý, ale ešte v tomto momente si vychutnajte gól na 1-0. Videli sme, že Miroslav Filipko ešte dokázal ako tak sa dostať pred hráča Zlatých Moravec, ale už dokázal zablokovať tomu, aby tá lopta smerovala za jeho chrbát. Potom prišla 16. minúta, rohový kop a hlavička v podaní Michala Pintera. Spartak Trnava bol zaskočený touto situáciou, nie sa čomu čudovať. A následne už v dnešnom zápase gól nevideli, videli sme niekoľko nervóznych momentov, našťastie sa to zaobišlo bez nejakých vážnejších zranení. Takže zápas 7. kola Corgon Ligy, FC Vion Zlaté Moravce, FC Spartak Trnava, nakoniec výsledok 2-0. My vás samozrejme ešte pozývame aj na duely, ktoré sa budú hrať zajtrajší deň a všetky budeme vysielať v priamo prenesu na Husté TV. Prajeme vám ešte príjemný zbytok dnešného večera.